Dnes som bol na badmintoníku trošku skôr, už v ranných hodinách. Utekám teraz rýchlo upratovať, pretože tento víkend máme plný návštev. Už dnes je štvrtok, príde Natálka, zajtra prídu naši kamoši, dokonca prídu aj naši rodičia, babka a tak ďalej. Bude toho viac a v sobotu ešte uvidíme. Ale pre zmenu nejdeme my nikomu na návštevu, ale zase idú ku nám, tak treba trošku poupratovať. Ale jeden taký šot, čo sa mi stalo. Vystupoval som z autobusu, bolo tam viac ľudí, som bol vzadu a prvý vystupoval taký chalan, ktorý v autobuse mal plechovku s pivom, pil pivo, ako vyšiel von, tak tú plechovku hodil na zem, mal koš 10 metrov od seba. Ja už banujem, keď som ja vystupoval, už bol ďalej, banujem, ale teraz, že som nezobral tú plechovku a neutekal za ním, že mu ju ošvácam o hlavu. Proste ľudia, ak vám není ľahostajné to, ako to tu bude vyzerať, a nehanbite sa. Ja som sa teraz trošku možno aj hanbil, alebo možno už som zaváhal. Teraz keby to vrátim, tak utekám za ním a poviem mu, že čo si to dovoluje a že prečo nehodil do koša, keď je tam. Možno mal už troška vypíta, keď pil pivo, ale treba toto robiť. Podľa mňa, ja som teraz zaváhal, nech je to vám na poučenie a poučajte ľudí, keď vidíte, že niečo ešte zámerne, keď im niečo vypadne, ok, ale keď zámerne niečo hodia na zem, to je strašné. Nič, poďme upratovať. Natálka, čau. Si naša prvá návšteva tohto víkendová. Ale ešte nie je víkend. My máme o štvrtku víkend. Áno. Iba tak ľahký princeznovský zamávaj. Alebo kráľovský, môžem kráľovský. Áno, tak. Ľahký princeznovský. Však to je... Nevedel som priznať slovo princezná, áno. Dobre, pohode. Miška, môžeš zakývať aj ty, keď ti to chýba. Ty kývaš tak youtubersky. Však, kde to poznáš? Nie, počkaj, to sa takto. Ahoj, Maťko, čau. Tam nemáš chýtať, ja ti kývam. Thank you.
Nasledujúca zastávka Ružinovky. Celý týždeň a taktiež aj dnes som bol v Trnave na kurze v AT Akadémii. Dostal som osvedčenie, takže úspešne zvládnutý a poďme ďalej do pekného víkendu. Takže chalanom z AT Akadémii naozaj veľmi pekne ďakujem za pekný kurz a pekný týždeň. Bolo to super, veľa som sa naučil. Vám to môžem iba odporúčať, ak vás zaujímajú, alebo ak by ste sa chceli vzdelávať trošku v oblastiach nejakého takého projektového riadenia alebo online marketingu a reklamy, tak myslím si, že určite AT Akadémia Trnava je to pre vás. Sú asi 2 hodiny a ja som naposledy jedol o 6 ráno. Idem sa nájsť a psychicky a fyzicky pripraviť na to, že dneska ešte zvládneme dve parádne návštevy. Jedna z nich aj prenocuje. Už som to uviedol na mojom Facebooku a Instagrame, ale kúpil som si knižku. Naozaj niečo neuveriteľné, veľa vecí som si už kúpil, ale knižku asi ešte v živote. A hodlám sa ju normálne aj prečítať. A je to knižka od známeho slovenského zabávača, skôr povedané youtubera, Pítra. Niektorí ho môžete poznať aj ako Dano Drevo. Je to týpek, ktorého mám veľmi rád a práve si túto knižku čítam od neho. Ráno som si prečítal prvý príbeh a idem si prečítať ďalší. Je to mega. Peťo, vďaka. Moji rodičia tu boli naozaj takú krátku chvíľu, že som sa s ním nestihol ani nakamerovať, vyfotografovať nič. Teraz už čakáme na našu hlavnú návštevu dnešného dňa. Krásne všetko pripravené, pohostenie, prípitok, všetko sme to stihli. Ešte aby sa dobre spravili mafinky a bude to tuti fruti. Je sobota, je už 11:45 a ja som práve vstal. Normálne som zo seba sklamaný, takto pol dňa prespať. Ale išli sme neskoro spať, mali sme návštevu, ktorú sme ráno o 6:00 vystrajali a potom som si ešte lehol, Miška odišla do práce a ja som si nenastavil budík. A zrazu sa sám od seba zobudím, celkom vybúvaný a pozriem 11:11. Ja viem, že niektorí z vás by povedali, že je to normálne, áno, aspoň som oddychnutý, ale joj,
Mrzí ma, že som polovicu soboty prespal. Nevadí, idem si spraviť ranejk, obed. A pôjdem niečo podniknúť. Vonku je dosť škaredo, naozaj je to taký čas na spanie, možno aj preto som sa nezobudil skôr. Tak niečo vymyslíme tuto vnútri. Vy tiež bežne spávate do 11. v sobotu? Je to normálne? Nemusím si zo seba robiť nejaké starosti. Tuto hore vyskočil taký vykričník. Klikni na to a daj vedieť, že či aj ty bežne spávaš do 11. alebo nie. Sú asi 2 hodiny a Mišku to naozaj odťalo, pretože ona dneska bola v práci. Sú presne 3. Tak Miška búva, ale je tak zatiahnuté, tak tmavo, že naozaj tento čas nič iné ako spánok neponúka. Toto melancholicko-jesenné počasie upršané v túto sobotu ma posadilo za počítač a mám dobrú správu pre Dominika a Aničku. Poslednýkrát rendrujem vaše svadobné video. To znamená, že už posledný úkon pred samotným exportovaním. Čiže dneska pravdepodobne video uzrie svetlo sveta. Vlastne nie, svetlo sveta nie, lebo nás nikde na internet nepôjde. Ale ešte jednu vec som chcel, že včera som vám ukazoval, čo všetko Miška nachystala, ale nachystala ešte jednu brutálnu vec a to sú muffiny. Rád by som vám ich ukázal ešte aj tu, ale tento muffin som už celý zjedol, ale dá sa mi, že ešte jeden posledný ostal, to tam sa to rendruje. Ešte jeden muffin ostal, tak idem vám ho ukázať. No, Miška už ho doniesla. Miška, odprezentuj prosím svoj muffin. A máme krásny plech. No, jeden muffin. Nemali sme košičky. Ale Maťko je šikovný a nastriehal mi papier na pečenie. Totiž toto je tak. Ja som trošku taký, nie až taký milovník muffinov. Ja som muffiny nikdy extra nechcel, pretože sú suché. Ale musím povedať, že Miška si dala naozaj veľmi záležať v tomto a spravila šťavnaté naozaj čokoládové muffiny. Proste brutálne, že nemusíte to dať ku kavičke, aby ste to mohli prehltnúť, ale naozaj veľmi chutné. Tak spravíme to takto, že ak pod týmto videom bude 5 komentárov, že chcem recept na muffiny, tak dajte Google. To je trápna. Nie, tak natočíme normálne recept, ako Miška robí tieto super muffiny. A jednu vec poviem, že vnútri je normálne pokrajaná čokoláda Milka. Ide tento lenivý jesenný deň upršaný trošku premeniť na pohyblivý, pretože mám za sebou dnes iba 1000 krokov, tak aspoň sa o to pokúsiť. Bolí ma hlava od rána, nechápem prečo. A mám niečo povedať, Miška, čo? Že ja mám 9000 krokov. Áno, Miška bola v práci, išla z nej pešo domov, tak už má 9000 krokov. Čiže aj do nej. Dnes... Ty si išla do práce pešo? Mhm. Uh-huh. Oho, tak Miška už má na dnes odchodené, tak ja idem. Čau. Miška, prečo je vyťahaná? 3 hours later. Som bol skoro v Trenčíne. Za takú chvíľku? Jako, tak som bol 3 hodiny preč. Klamať sa do YouTube nemám. No dobre, bol som preč asi 5 minút a... Bežal som 500 metrov a potom som kráčal. Bol som na 7. poschodí a som spotený. Vravíme si rýchlovkáči a ideme do kostola.
Poďme, lebo mečkáme. Okay. Slečna Gordon Ramsay v ženskom prevedení, poviete nám, čo dnes bude na obed? Som pani. Pardon, pani Hricková. No, zvykám si na to. Keď sa to podarí, tak mrkvová polievka s haluškami a losos pečený so zelerovým pire. No, tu je nádejná mrkvová polievočka, nádejné zelerové pire. A lososík nachystaný. Láskonka? No. Bolo to famózne. Nachovala si... Nachovala si chlapa. Super! Lososík výborný, pirečko také, mali sme to prvýkrát, takže sme sami nevedeli, čo od toho očakávať, ale spojený, zelerové, tak. Spojený s tým šalatíkom, tutti frutti, ako sa to vraví? No, všetko dobré. A polievočka taká, či sme ho vlastne mali prvýkrát, divná, ale dobrá. Bude aj na zajtra. Prečo sa ďalto... Prečo sa ďaltočí pani, ktorú natáčam? Lebo, tak umývam riadu. Kukuč.